Takže zdravím vás všetkých, ktorí ste prišli na tento daný kanál na zo pár informácií, ktoré prichádzajú do tohto daného marketu a prichádza ich veľmi málo. Dúfam, že ste všetci upokojení, uklidnení a pripravení na to, čo nastane a to možno konkrétne už v piatok, keďže v piatok môžeme ísť do moon, alebo teda minimálne od piatku do zhruba celého ďalšieho týždňa môžeme mať šialenú volatilitu. Bitcoin pôjde na 100 tisícku, následne spadne na hodnotu 20 tisíc dolárov, potom zase na 200 tisíc dolárov a pôjde na milión dolárov. Prečo rozprávam o takejto šialenej volatilite? Je to jeden ultimátny signál, ktorý oni poznajú. Odchádzam z ofisu, nebudem mať vôbec čas skoro 10 dní reagovať nejako pre už veľmi na market a vtedy Bitcoin určite spraví niečo zaujímavé, keďže teraz týždeň predtým, než mám ísť preč, tak proste Bitcoin ma tu normálne zabíja, čo sa správ týka. Čiže veľa toho tu príliš veľmi nie je. Čo sa týka marketu, je nuda. Je nuda, akože máme pomaličky progres, ten vyklasanie, to sme celkovo aj očakávali, ale sú tu zopár zaujímavostí. Takouto najväčšou zaujímavosťou je, že máme tu pozitívne dáta správy, akože keď sa pozrieme celkovo na Bitcoin a na kumuláciu a koľko peňaženiek tu kumuluje a koľko ľudí už má Bitcoin, a furt to proste niečo ťahá dole, alebo drží na tých psychopatických hodnotách medzi 60 000 a 72 000. Čiže poďme sa pozrieť na to, ako vyzerá market a či náhodou Mišo Námorník prišiel na niečo nové. Čiže, čo sa týka marketu Market Cup, okrem nových meme coinov, ktoré prichádzajú na tento market v extrémne veľkom množstve, nemá príliš veľmi nič nové. Čo sa týka volume, volume je veľmi dobré, skoro sa hýbeme nad, nad tú hodnotu 100 miliard dolárov, zatiaľ teda 98 miliard dolárov, takisto market cap na 2,3 miliardách, čiže celkovo dobré čísla. Bitcoin is going to nowhere, najväčším výťazom je Leo token, 1,8% do plusu, skoro 9%, jednopercentný skoro výťaz je BitGet token a podotýkam, nie je to stablecoin. Ej, či, čiže e, je to úplne šialenstvo ako toto rastie a najväčšími lúzrami dneška prakticky už druhý deň zažívame takéto veľké vyklesanie e, na viacerých kojnok e, cez 20% old kojny zažívajú totálny krvák e, core 20% dog with Hut, e, 19% alebo teda 20% phantom, jupiter, e, etna a tak ďalej a tak ďalej proste tých krvákov je tu dosť brutálne veľa a vyzerá to tak, že to krvácanie na markete ešte môže trošička pokračovať mini keď Bitcoin sa nasmeruje a bude pozerať práve na tej hodnoty zhruba okolo tej 60 tisícky, tam vám môžem skoro garantovať, že tie altcoiny proste vyklasajú ďalších 20-30-40%. Dobre, ale e, s strany bokom hitli sme prakticky ten prvý target, ktorý sme mali a teraz okrem toho paternu práve 60 tisícky treba sledovať aj tú úroveň práve tejto danej úrovne a to je 64 tisícka, ktorá konečne bola hitnutá, respektíve krásne sme polaškotali a otestovali tú hodnotu 64 200 dolárov, čo je na daily stovka a následne dúfajme, že teraz zažijeme odrazenie zatiaľ, teda na daily time frame vôbec nič nie je boli, že ani náhodou máme tu jedinú možno pozitívnu vec aj to je iba Sprtová línia stovky, čiže uvidíme, že či nastane odrazenie, predtým prišiel prepad, ale následne je tu viditeľná, podporná a soportová línia, takisto ako sa pozriete na tieto veci hej, ktoré som tu minule zakresloval, sme v tomto krásnom trojuholníku sice máme tu iba druhý dotyk hej, zatiaľ teda ešte to nie je ani druhý dotyk ale od tej hodnoty 63 800 dolárov po 64 200 dolárov je naša soportová štvrtová línia, následne rezistencia je, alebo bude na hodnote 21, 30 a potom až tá vrchná hodnota práve 71 tisícky necelej. Čiže tento, tento pattern, ak teda nebude narušený, alebo teda prerušený, by sa mal ukončovať až na ďalší mesiac. Čiže na konci júla by sme mali výsť, alebo minimálne do konca júla by sme mali vidieť nejaký break down alebo up. Je to jedno úplne, ktorým smerom nech len sa to rozbehne. Čiže zatiaľ teraz sme na supportovej línii. Čiže tí, čo máte nejaké šialené nápady, čo sa shortu týka, hej, dávajte si bacha, teraz na týchto daných úrovniach treba si počkať na to, pokiaľ Bitcoin zatvorí pod hodnotou zhruba nejakých 63 500 dolárov a vtedy rozmýšľať na nejakým ďalším došortovaním na hodnotu 60 000 dolárov. Čiže musíme ísť tak, ako ide Bitcoin na tých menších timeframe a to je krásne schodíky pomaličky a postupne vyklesáva hej, každý deň spraví nižšie a nižšiu hodnotu, ale teraz sme na tých supportových hodnotách. Tie supportové hodnoty boli hitnuté a otestované, čiže bácha na nejaký ten bounce. Na tých menších timeframech sa pozrieme na aké hodnoty. Čiže zatiaľ teda je tu len jedno pozitívum z toho dlhodobého hľadiska tá supportová línia. A ináč, hej, na daily, na tých väčších timeframech všetko beríš stochastik Hz RSI, RSI sú vo prakticky stochastik RSI sa dostáva do extrémne negatívnej nálady a je pod hodnotou 20. Toto je extrémne zlé teritorium, nie je to by the príležitosť. Je to veľmi zlé teritorium, potrebujeme sa z neho dostať čím skôr. Uh, RSI takisto veľmi klasávaní VT Cross strátil bullish hodnotu, čiže toto takisto nie je úplne najideálnejší scénar a na to, aby sme získavali veľké tlaky, potrebujeme sa dostať náspäť na tú danú úroveň, čiže target je minimálne k tej minus 60, minus 50, ADX je berič naladený, našťastie tu tá signálna línia vôbec nie je nasmerovaná smerom hore, čiže toto je jedno šťastie. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, 45 minútovka, náš najväčší kamarád, pokiaľ sme pod hodnotou 21, žiadne nápady tu príliš veľmi nemať, vyzerá to tu ale Takže sa to tu chce zastavovať alebo teda, že to drží práve tá hodnota 64 250 dolárov až tá hodnota 64 500 dolárov, čiže ako náhle príde zatváranie na tých menších timeframech už možno pod tou hodnotou 64 250 dolárov, tam môžeme mať rýchly prepad zhruba nejakých 500 dolárov, ale zase volium sa nám trošička stráca, ako náhle zatvorí SAP 500 market, e, tak môžeme sa tešiť na to, že znova hej, sa tu nič neudeje, SAP 500 market e, zase a znova proste stúpa, Bitcoin zatiaľ teda stále stagnuje a vyzerá to tak, že ideme presne v smere, alebo teda opačným smerom ako SAP 500 market, čo dúfame, že aj ostane, skres toho, že americká ekonomika nevyzerá úplne najideálnejšia, nevyzerá úplne najlepšia a dúfajme, že teda aj keď príde dump nejaký na SAP 500 market, tak Bitcoin sa spamätá, aj keď to príde veľmi tak zatiaľ teda nevyzerá. Proste Bitcoin nemá nič, čo by ho, alebo potrebujeme niečo, čo nás odrazí a zatiaľ je to jednoznačne v nedohľadne, keďže indikátory na tých menších time frame alebo teda my celkovo, keď sa pozrieme na daily perspektívu, je to tu celé neutrálne, ideme jednoznačne do strany, vidno to na indikátoroch, vidno to uh, ráno, hej, vidno to na price akcii, vidno to na volatilite, proste ideme totálne do strany a potrebujeme prejazdiť buď 60 tisícku, alebo 70 tisícku, ak chceme vidieť nejaké tie letance a prezliekanie trenie, keďže zatiaľ teda sa to nedeje. Dobre, ak by prišlo náhodou odrazenie na Bitcoine a prišla by ako šialená price akcia, čo hej, bodaj by dal boh, ale zatiaľ teda to nie je. E, Seportovky, alebo teda rezistencie 67 400 a potom tá ultimátna hodnota 68 500 dolárov. Čiže zatiaľ žiadne novinky na Bitcoine teda príliš veľmi nemáme. Zaujímavé koiny sú práve Solana, alebo teda e, e, takisto aj Ether, e, minimálne čo sa kumulačiek týka. Viacero altcoinov prichádza na veľmi zaujímavé hodnoty, čo sa e, nákupiek týka. Hej, zatiaľ ešte stále ďaleko od soprotových hodnot, ale už sa zase a znova pozerať na nejaké e, na nejaké e, zaujímavé e, nákupné hodnoty na e, extrémne, extrémne nízkych e, líniách. Dobre, Poďme sa teda pozrieť na zo pár správ. Dneska to znova nebude dlhšie. Dobre, kto spanikáril jednoznačne tradery a tradery asi teda posúvajú tento market smerom dole. Ako si môžete všimnúť na grafe od sentimentu, tak ten dal takýto Twitter post, v ktorom zobrazuje to, že Bitcoin hodlery proste jednoznačne teraz sú v panike a ako si môžete všimnúť z tých top bodov, na ktorých sme boli, teraz spadli všetky peňaženky na zhruba nejakú na, na, na zaznamenali dosť dramatický pre prepad, kdežto Eater hodlery tí prakticky stále kumulujú a pomaličky progresne idú smerom hore. Um... Santiment to takto naznačil, že proste spôsobila, alebo je tu nejaká panika, ktorá tlačí market smerom dole. Áno, je to celkovo aj dosť viditeľné, ale keď si oddialíte trošička tento market a pozeráte sa na neho úplne z takého toho väčšieho pohľadu, hlavne teda z nejakých tých úrovní, čo ja viem, hej, keď sa na to pozrieme od nejakého marca, alebo teda februára, keď sme sa 28. februára, keď sme sa dostali práve nad hodnotu 60 tisícky, tak si všimnite, že prakticky market len a len dramatický rás Stôl, čo sa týka hodlerov. Čiže ono, tie dáta nám ukazujú, že hodlerov tu stále je viac a viac, ale aj napriek tomu sa cena proste drží nejako stabilne smerom dole. Čo to asi naznačuje, a ja som to naznačoval viackrát, je to asi to, že proste inštitúcie kumulujú a proste robia to takým tým pekným pohybom, kedy OTC market sleduje, aké sú, aké sú nákupky, aké sú tlaky, aká je buying alebo selling pressure a oni sa krásne s tým hrajú, aby nakúpili presne medzi tými danými úrovňami 60 tisícky a 70 000 pre inštitúcie. Ako náhle sa nabeli, alebo budú spokojné inštitúcie, možno to pustia následne aj ďalej. Ale zatiaľ teda vidno, vyzerá to tak, že je to zase a znova raz e, hrá veľkých hráčov a nám sa ostáva len pozerať. Hej. Celkovo leto býva zvyčajne také, aké býva práve teraz, hej, čiže je skôr nudnejšie obdobie a dúfajme teda, že, že sa Bitcoin rozbehne do konca roka, hej, čiže zatiaľ teda slabšie stále platí to, že keď si chce niekto poriadne zatradovať, tak asi vám teda ostáva iba scalp, lebo nič iné zaujímavejšie tu jednoznačne nie je skrz toho, že teraz práve treba stoš, stošovať alebo satošovať všetky tie profity, čiže proste treba brať minimálne profity, pozerať sa na ne nejaký rýchly trade, aby ste boli, mali tam nejaký krásny zárobok a vonku z tradu, lebo je to celkovo takéto také nepredvidateľné výpadky Bitcoinu z tej obrovskej minimálnej volatility sú dosť veľkým problémom. Dobre, čo sa týka pohybu, hej, pohyb určite dopomáhajú k tomu prepadu aj práve likvidačka zhruba nejakých 300 miliónov dolárov v longových pozíciách, longery si proste nedávajú bacha a práve tu je tá ukážka toho, že proste radšej si počkať na ten trade pozerať sa skôr na altcoiny, kde je ten progres fakt, že oveľa väčší, čiže aj ten profit vie byť oveľa väčší, e, nepreháňa to práve v takomto donom období e, s pákov, ak je proste volatilita totálne na prd, hej, dajte si nižšiu páku, aby ste neboli teraz zbytočne vykopaní z tradu a proste počkať si na to, kým e, sa ten coin otočí aspoň na minimálne dvoch, poprípade troch timeframech, e, je bullish alebo bearish, že dostanete viacero signálov na jednom, na druhom, na treťom e, timeframe -a, a následne spravíte ten ten váš konkrétny trade s tým, že ako náhle je tam nejaký ten plus, posuniete to, e, tú stopku do plusu bez topiek by som netredoval ho, by s tými peniaze za to dávali práve v tomto danom čase. Dobre, čo sa týka ďalších dát, 1,3 miliardy dolárov alebo 1,4 miliardy dolárov vo volume, čo sa týka Bitcoin ETF, čiže toto je celkovo dosť skvelé, najväčšie prílevy teda za včerajšok alebo teda ne, najväčšie odlivy boli práve na ARK Investment alebo teda 21 Shares, tam boli najväčšie odlivy ako podľa týchto daných čísel, čo tu vidím, tak včera zajtra pardon, včera asi bol teda mínusový deň. Áno, jednoznačne mali sme odliv zhruba nejakých 145 miliónov dolárov v bitcoinoch odišlo, alebo v dolároch odišlo práve z týchto bitcoinových ETF-ok. Dobre, čo je problém marketu a aspoň teda pre mňa z toho krátkodobého hľadiska, ale z dlhodobého hľadiska je to v celku asi teda pozitíva, pozitívum na Crypto Valley Journal, napísali takýto veľmi pekný článok a neviem, od ktorého analytika to brali, ale viacero ľudí to už rozprávalo z toho, z, toho, tradičného marketu. Rozprávali o tom, že neinvestujú do Bitcoinu skôr z toho, že Bitcoin je príliš veľmi volatilný a ako náhle sme získali etf tak povedali, že tento market celkov dospieva, alebo teda, že Bitcoin dospieva a to, čo sa deje práve na markete, je v celku pozitívna vec skrz toho, že to bude prilákavať stále viac a viac peňazí a ten market už má v sebe aj nejaké nejaké to volume, hej, čiže už aj inštitúcie vedia prísť a... Zatiaľ hej, tá stagnácia proste nepomáha určite, aspoň teda nám, čo sme e, tu nás zvyknutí na tú väčšiu volatilitku, ale určite inštitúciám áno, keď sa pozriete na všetky tieto dané dáta, proste či už BlackRock alebo ostatné inštitúcia a e, rôzne fondy, proste vidíme tam len krivky e, smerom hore, čo sa týka kumulo, kumulácie e, Bitcoinu alebo re, teda rôznych e, kryptomien. Čiže zatiaľ teda jednoznačne áno, môžeme povedať, že Bitcoin dospieva tým, že tu prišiel Wall Street, ale dúfajme, že teraz sa z neho nestane e, to, čo sa stalo napríklad zo zlata hej v terajšom čase aj keď nemôžeme zase porovnávať bitcoin market Cup zatiaľ s market capom zlatom. Prečo narážam na zlato? Skres toho, že Peter Brand dal ďalšiu analýzu, on tých analýz má už celkovo dosť, ale táto analýza má niečo predsa len do seba a to minimálne skres toho, že načrtol to, že Bitcoin chart je práve v tom danom období, kedy sa to dosť podobá práve na zlato v roku 2008-2009 a ako náhle si to všimnete, tak tie podobnosti sú tam fakt, že dosť brutálne obrovské Následne dal aj takýto graf eh, pod to, hej, že ako vyzerá Bitcoin, hej, že terajší graf Bitcoinu, terajší, alebo eh, graf eh, zlata v roku 2008-2009 a je tu jednoznačne ten head and shoulders, proste musíme si počkať práve na prekonanie tej úrovni eh, 74 000 dolárov a dúfajme teda, že eh, marketka bude nasledovať práve eh, to, čo sa na, eh, to, čo sa udialo a nastalo so zlatom, keďže eh, prakticky od roku aj keď zlato sa nepohybuje nejako extrémne smerom hore, tak od roku 2008 zlato sa posunulo, mám taký pocit, že spravilo niekoľko tisíc percent. Čiže hej, dúfajme, že to zažije aj práve Bitcoin. Čiže finger cross, ako sa hovorí. Dobre, ďalšou vecou je ešte aj táto správa. Takouto veľkou vecou, ja som narážal na začiatku videa v tom, že proste SAP 500 market, um, ak zažije vyklesanie, tak dúfajme teda, že Bitcoin pôjde presne v protismere, ako ide práve teraz SAP 500 marketom a následne môže narastať smerom hore. Čiže ak by prišla nejaká kríza v Amerike, dúfajme, že teda keď SAP 500 market začne padať, tak Bitcoin pôjde presne opačným smerom. Nie je to môj názor, príliš veľmi to nevidím, hej, fakt sa mi nechce veriť tomu, že by proste Bitcoin ignoroval to, že celý svet by začal pomaličky e, horieť, alebo dostal sa do nejakej krízy a Bitcoin by robil niečo úplne iné, ale hej, e, dúfajme, že to tak bude, e, čo je jednoznačne obrovský problém v Amerike, je ich dlh, e, ich dlh začína prevýšovať 34 triliónov dolárov e, s tým, že je už oveľa väčší ako budget pre celý defense, alebo celú, celú obranu a to je dosť obrovský problém, lebo veľa ľudí rozpráva o tom, že americký dolár nie je beknutý ničím. A to si myslím aj ja celkovo, si myslím hej, že proste a vidno to, že oni si vytlačia ten dolár, kedy im treba, čiže je to čisto založené na čistom vzduchu. Uh, hej, žiadne také, že nejaké, hej, nie, niečo tam je. Nie, proste hej, to, čo hovorili o Bitcoine, že nie je beknutý vôbec ničím, tak keď Bitcoin nie je beknutý ničím, tak uh, dolár by ani nemal vôbec existovať. Um, dobre, a tu napríklad ten obrovský problém pre americký dolár, že niektorí analytici práve rozprávajú, že je beknutý, už nie síce zlatom, ale e, tou silou armády. Uh, kde ten dlh je stále väčší a ten dlh sa práve zvyšuje na to, aby mohli udržiavať uh, tú loď, čo sa obrany týka. Uh, čiže je to taká, je to, taká tá potápajúca lodička, čo sa Ameriky týka. Čiže uh, preto práve som veľmi rád, že som videl, že Tether sa pozerá aj na inú možnosť, ako na to byť naviazaný len a len na americký dolár. Čiže to môže byť celkovo dobrá správa. A ešte jedna dobrá správa pri nás v tomto nudnom markete. Dúfame, že sa to konečne stane a uskutoční P- network. Že vraj spustí svoj mainnet a dúfame, že aj teda token 28. Júla, júna, pardon, čiže už len o niekoľko dní, o 10 dní, dúfame, že toto sa spustí a že budeme môcť dumpnúť naše tokeny, lebo čo s tým robiť, keď ho už máme od roku 2017? Takisto aj p Network, pardon, Blast, nezabudnite, že 26. by mal byť aurob, čiže určite si skontrolujte všetky, všetky vaše peňaženky. S týmto videom sa chcem s vami rozlúčiť a prídem ešte určite zajtra, možno vo štvrtok a následne si dám trošička voľníčko a budem robiť videá len keď sa mi bude dať. Zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer, vidíme sa v ďalšom videu a čaute.